Takže sa predstaviť, moje meno je Christoph Glass. Sme tu, nachádzame sa v okrese Donau-Ries a máme dobytkársky podnik s bioplynovou stanicou. A minulý rok sme sa rozhodli, alebo skôr to zrealizovali, postaviť priateľský stajňový priestor pre bíkov na podstielke. Hľadali sme zariadenie na podstielku, ktoré by bolo vhodné, takže to bolo jasné. Stajňa bude postavená na podstielke. Potom sme sa na internete presne týmto zaoberali a potom sme narazili na systém od firmy Schauer, pretože je to určite bezprašné a slama je určite krátka. To bolo nás dôležité, aby sme mohli celé pevne zmiešané spotrebovať v bioplynovej stanici. Máme behuňové dosky a to sme prevzali s hrebeňovým posúvačom, zariadením na podstielku, inštaláciou, všetko z jednej firmy. V priebehu z celého stáda sa stále krmi s miešačkou, externým plniacím zariadením. Približne každé 3 dni musím naplniť zásobník. To bolo pre nás veľmi dôležité, že dosiahneme väčšiu flexibilitu tým, že to nemusí byť každý deň tá istá práca, aby sme si jednoducho vytvorili trochu časového priestoru, aby sme si mohli lepšie rozvrhnúť prácu, rovnako aj s čistením. Tam mám rampy, vyprázdnenie, takto naplánované, aby sa nemusel vyprázdňovať denne. Vorlagerový pás Stromatic je modulárne konštruovaný a poskytuje prevádzke Glass možnosť uskladniť až 12 balíkov. Momentálne sa však uskladňuje len 6 balíkov, pretože táto zásoba stačí na 2 dni. Plnenie sa jednoducho robí s nakladačom. Šnúrky sa odstránia a najprv sa na pás položia 2 balíky. Slama sa automaticky dopravuje do rozdeľovača balíkov pomocou dopravného reťazca. Tu je nainštalovaných množstvo senzorov, aby sa zabezpečila vysoká prevádzková bezpečnosť, ako aj ochrana osôb a proti požiaru. Aby sa umožnilo ďalšie plnenie pásu, balíky sa manuálne posúvajú dopredu. Predtým, ako môžu byť ďalšie balíky položené na pás nakladača. Na naplnenie predného pásu potrebuje Christoph Glass sám 30 minút. Slama sa v mlynčeku naseká a dopraví do stájek odovzdávacej jednotke. Tam sa nasekaná slama odpráši a tak sa 70% prachových častíc sa odstráni. Takto zozbieraný prach sa naloží pomocou dopravného šneka na prepravný vozík. Dopravný systém prepravuje. Nasekaná slama sa v cykle pohybuje cez 90 metrov dlhú a 25 metrov širokú stajňu. A súčasne hádže slamu cez rozdeľovacie sklzy. 150 vyhadzovacích miest na ležaciu plochu. Takto rovnomerne rozložená slamená matrac je zvieratami šliapaná so sklonom len 2% smerom k behúňu a odstráni škrabky na hnoj. Krátko nasekaná slama šetrí množstvo. Slama je optimálna pre bioplynovú stanicu a pomáha bíkom. Dobre, teší sa Christoph Glass. Teraz sme tu v stajni. V porovnaní s našou starou stajňou s plným rozdelením si určite všímam, že zvieratá vonku sú oveľa pokojnejšie. Pri všetkých jednaniach svetla vzduchu, viac pohody pre zvieratá. V prvom rade ma to naozaj veľmi skutočne presviedča. Jednoducho tá celá pohoda v tejto stajni. Odstraňovanie hnoja z behúňových mriežok prebieha s hrebeňovým posúvačom každú hodinu. S mriežkovými doskami sa na povrchu oddelí hnoj a slama. Čisté a suché kopytá podporujú zdravie zvierat a šetria klímu. Teraz sme už pol roka v stajni a sme spokojní s celým priebehom každodenného chodu. Stajňu by som postavil presne takto znova. I sa mi to